Čau, vítam vás u nového videa. Dneska som si chcela také videoko, že dajme tomu, že jak si ja čistím tvár vlastne, jak si dávam masku a také veci pre ženy, ktoré nechcú sa maľovať, ale tiež tam potrebujú nejako sa starať o tú pleť. Takže idem si po nejaké veci a začíname. Prvá moja vec je táto je táto vlastne čelenka. Tu si nasadíme, aby nám nepadali vlasy. Ja si vlastne dám všetky vlasy za uši. Dám si dole okuliarky. Tak. Takže aby žiadny vlasok som nemala. A idem si po vec číslo 2. Druhá vec je vlastne táto húbka na čistenie tváre s takými štetinkami. A vlastne vnútri je taká húbka, do ktorej si vlastne napúšťam vodu, takú zimnejšiu, chladnejšiu. Dám si obyčajné mydlo, to je úplne jedno aké, tekuté alebo proste ak nájdete, máte doma, také používajte. Tak, dobre, napením si trošku tú húbku a si vyčistím tvár s tými tu menšími štetinkami. Tak, keď ju máme vyčistenú, teraz si húbku vyčistíme. Necháme trošku tú penu na tvári. A jak máme vlastne tú húbku tiež vyčistenú, minútku musím ju poriadne vyčistiť. No ako mám tú húbku vyčistenú, mám v nej už tú vodu znova, čistú obyčajnú. A trošku si vypustím z tej húbky. A tak si ešte prejdem. Tak si to vyžmýkam, umyjem znova, opláchnem si tvár. Tak, oblachnem si tvár a idem a ukážem čo ďalej. Takže tvár mám opláchnutú, trošku si ju povytieram do uteráčka a idem si dať gelovú masku. Takže tvár mám poutieranú a mám vlastne takú masku od Natural Origin, ja neviem, je čo a ako. Takúto gelovú masku, to je skliňujúci maska na tvár s medem. Takže si ju dám, už ju trošku používam, nemám ju síce dlho, ale podľa mňa je to dobrá maska, nebola ani drahá. Si fajne roztriem po rukách, rovnomerne si ju natriem. A čo najviac sa vyhýbať očiam. Umiem si ruky od masky. Pretože kebyže mám masku na rukách, sa mi zle pracuje. Teraz musím počkať 15 minút.
Takže sa uvidíme o chvíľku. Proste time. Už máme po 15 minútach, teraz si vlastne tú masku odotrieme, masírujeme do tej pokožky a umyjeme. Tak vlastne máme skoro všetko, len si minútku. No som si musela vlastne tu umyť a mám tú vazelínu od Vaseline, aspoň tak si myslím, že to je taká značka. Si zoberiem kúsek, trošku si natriem, dám si pod oči. Raz, dva, tak nos, tak brada. Vazelínu mám. Dám si krém od Nivea. Vlastne aloe vera krém. Tak. Roztriem si to. No, trošku veľa krému som si dala. To znamená, že to musím trošku poutierať. Minútečku. Takže vlastne som si to utrela trošku, čo mi ostalo ešte na tvári. Už nechám tak vlastne, lebo tým, že som si to poutierala, som si to aj prostierala. Len si nakrémujem ústa. Ako sa to volá? S takým relax pomádou. Klasika, dám si to na pery. Tak zašrubujem a máme hotové. Tak si všetko som si poukladala. Zoberiem si gumičku, dám vlasy. A vlastne máme všetko hotové, takže kľudne v pohode. Rýchlovka, 7-minútková. Aj keď ráno sa ponáhľate do práce. Všetko. Ja len tak dneska sami. Neviem už čo mám točiť, aj keď mám 2 videjka. Väčšinou by som točila len o korelkách. Ale to bolo taký menší vlog. Dejte lajky, lajkujte všetky moje videá, napíšte komentár, dajte odber a ja si o chvíľu založím aj Instagram, aj TikTok. Možno za pár rokov, ak mi to tu pôjde, vydám svoj prvý merch. To sa ešte všetko uvidí, keďže som len na začiatku. A lúčim sa s vami a čau, čau, čau.